Parná kabína Istria. Parná kabína Istria zaujíme predovšetkým svojou jednoduchosťou a zároveň precíznymi detailami. Sklo s transparentným grafitom v matnom hliníkovom ráme dodáva Istrii decentný a pokrokový vzhľad. Pre ľahší vstup navrhli výrobcovia dvojkrídlové posuvné dvere, čo ocenia ľudia s pohybovými problémami. Ďalej je tu k dispozícii sedátko. Toto ocenia predovšetkým starší ľudia. Sedátko môžete v prípade potreby sklopiť. Na ovládanie funkcií tejto kabíny sa používa LCD panel. V kabíne sú zabudované 4 masážne trysky. Pod masážnymi tryskami prebudíte svoje telo do života. Dodáte mu energiu a silu na ďalší deň. Bolia vás občas nohy? Na to má táto kabína riešenie a je to nožný masér. Nožný masér je funkcia, ktorá vám dokonale vymasíruje chodidla. Myslím, že po namáhavom dni túto funkciu oceníte vy aj vaše nohy. Ďalší nezameniteľný pocit vo vás vyvolá párny generátor. Párny generátor vytvorí párny kúpeľ, ktorý umocní zážitok a uvoľnenie. Budete sa cítiť uvoľnený a oddychnutý. Pobyt v párnej kabíne je zdravý a veľmi priaznivý pre váš organizmus. Pod vplyvom horúcej pary sa telo prehrieva, rozširujú sa cievy, zrýchľuje sa krvný obeh a znižuje krvný tlak. Dostávate z tela von mnoho škodlivých látok. Pri vdychovaní pary sa prečisťuje organizmus a spôsobuje uvoľnenie telu. Pri použití éterických olejov môžete tento účinok zvýšiť a dokonca tento vplyv na organizmus pomáha zbaviť vás zachrypnutia alebo prechladnutia. Je veľmi nápomocný pri chronických ochoreniach. Ak by ste si chceli spríjemniť pobyt v parnej kabíne Istria hudbou, tak si jednoducho zapnete rádio, ktoré je súčasťou tejto kabíny. Je tu dokonca aj telefón, ktorý vám umožní prijať prichádzajúci hovor. Na záver si ešte zhrňme, čo vám tento párny box ponúka. Je to masáž tela, masáž chodidiel, párny kúpeľ, ktorý zmnohonásobí uvoľnenie vášho svalstva a dodá vám novú energiu, počúvanie hudby, prijatie prichádzajúceho hovoru, a to najhlavnejšie nakoniec, čistenie organizmu a liečebné účinky pary, ktoré napomáhajú, aby ste žili život šťastne, pretože len zdravý človek môže byť šťastný. Ďakujeme Skrblik.sk.